Ináč Beatles, jeden kamarát mi hovorí, Beatles, ty, ako to je ako dosť trapná skupina. Počul si nejakú pesničku od nich? Priamo od nich nie, ale jeden kamarát mi zaspieval a falošné. Debilná hudba. Tak znejú aj vtipy, ktorý ľudia opakujú po tebe. To je aký vtip, čo tu Hudák hovoril. No ale táto...